V Krakovanoch, nedaleko Piešťan, rastie netypická stavba rodinného domu. Jej steny sú z vápeno-pieskových tvárnic Silka, ktoré sa vyznačujú jedinečnými akumulačnými a zvukoizolačnými schopnosťami a taktiež vysokou pevnosťou a rozmerovou presnosťou. Majiteľ sa rozhodol pre veľkoformátový rozmer Silka Tempo, ktorý výrazne skracuje čas výstavby. Pred samotnou výstavbou spracovali odborníci zo spoločnosti Xela kvalitný kladací plán všetkých prvkov steny, podľa ktorého je už realizácia iba skladačka niekoľkých typov tvárnic a prekladov. Hlavným dôvodom, prečo som sa rozhodol pre Silku, je veľká akumulačná schopnosť a materiál, ktorý je trvalo udržateľný, recyklovateľný do budúcna. Ale hlavne rozhoduje tá akumulácia, nakoľko som zvažoval betónové konštrukcie a podobné, drevostavba neprichádzala do úvahy. A akumulácia, vyrovnávanie vlhkosti a dobrá vnútorná klíma. Pre veľkoformátové tvárnice som sa rozhodol z dôvodu minimalizovania počtu špár a rýchlosti výstavby. Ako je za nami vidieť, tak tvárnice sa dajú rýchlo namontovať a postup je veľmi rýchly a jednoduchý. Vzhľadom ku svojim rozmerom sa tvárnice montujú s použitím minižeriavu. Požičanie, doprava a zaškolenie práce s minižeriavom, ako aj konzultácie na stavenisku, patria k bežným službám poskytovaným výrobcom k veľkoformátovým produktom. Pri navrhovaní domu je veľmi dôležité pri týchto veľkoformátových tvárnicách dávať pozor na to, aby žeriav, ktorým sa toto montuje, mal jednoduchú jaznú dráhu. To znamená vytvoriť si nejaký koridor, nakoľko bez tejto žeriavovej techniky výstavba nie je možná. Práca s minižeriavom je veľmi prospešná nielen pre výstavbu s veľkoformátovými tvárnicami, ale aj pomoc pri ukladaní prekladov nadokenných, nadverných. Pred položením tvárnice je veľmi dôležité očistenie spodného okraja, nakoľko by nám to spôsobilo problémy pre presné uloženie tvárnice. Práca s tým žeriavom je veľmi jednoduchá, intuitívna. Sú tam aj tlačidlá, kde sa to dá jednoducho dotiahnuť na milimetrovú presnosť, čiže aj keď má tvárnica hmotnosť vyše 100 kg, prípadne naraz sa dajú pokladať aj dve tvárnice, tak uloženie ich na murivo sa dá s milimetrovou presnosťou. Jak je malá nepresnosť pri murovaní, tak ukazovateľ je okamžite odletený rok hornej časti. Z celej stavby, ktorú je za nami vidieť, nám ako odpad vznikali tieto 4 kúsky. Čiže aj práca s tým a dorezov je minimum na základe dobrého kladáckeho plánu.